Ahojte, teraz vám ukážem pár príkladov na deriváciu zloženej funkcie. To, že sa jedná o zloženú funkciu, poznáte, keď sa na zadanie pozriete. Jednoduchá funkcia by bola ln x. V zadaní je namiesto x nejaký zlomok. Pod zadanie si napíšem vonkajšiu funkciu, teda tú, čo je najviac vľavo, ln x. Pod ňu si napíšem vnútornú funkciu, teda tú, čo je v zadaní namiesto x pri logaritme. 1 minus x lomeno 1 plus x. Vedľa obe funkcie zderivujem. Prvú podľa vzorca pre ln x, druhú podľa vzorca pre deriváciu podielu. Teraz tieto derivácie zložím dohromady. Sú to 3 kroky. Začnem u 1 lomeno x, ale namiesto x dosadím vnútornú funkciu zlomok 1 minus x lomeno 1 plus x. To celé vynásobím deriváciou vnútornej funkcie. To je výsledok, ktorý zjednoduším. V ďalšom príklade opäť vidím, že sa jedná o zloženú funkciu. Jednoduchá by bola v tvare 10 na x. V zadaní je namiesto x 4x plus 5. Pod zadanie si napíšem vonkajšiu funkciu 10 na x. Pod ňu vnútornú 4x plus 5. Zderivujem ich. Prvú podľa vzorca pre a na x, druhú podľa vzorca pre x na n a pre konštantu. Derivácie zložím dohromady. Začnem u 10 na x krát ln 10, ale namiesto x dosadím vnútornú funkciu 4x plus 5. To celé vynásobím deriváciou vnútornej funkcie. Mám výsledok. Posledný príklad je funkcia zložená z 3 funkcií. Vonkajšia je 4 arcus tangens x, vnútorná je odmocnina z 1 minus x lomeno x. Zderivujem ich. Vonkajšiu podľa vzorca pre arcus tangens x. Vnútorná funkcia je opäť zložená. Vonkajšia zložka je odmocnina z x. Vnútorná je tá, ktorá sa pod odmocninou nachádza na miesto x, zlomok 1 minus x lomeno x. Odmocninu z x prepíšem na x na 1 polovicu a zderivujem podľa vzorca pre x na n2. Zlomok zderivujem podľa vzorca pre deriváciu podielu. Tieto derivácie zložím dohromady. Začnem u 1 lomeno 2 krát odmocnina z x, ale namiesto x dosadím vnútornú zložku 1 minus x lomeno x. To celé vynásobím deriváciou vnútornej zložky. Tým som dostal deriváciu vnútornej funkcie zadania a môžem vypočítať deriváciu celého príkladu. Začnem u 4 lomeno 1 plus x na druhú, ale namiesto x dosadím vnútornú funkciu odmocninu z 1 minus x lomeno x. To celé vynásobím deriváciou vnútornej funkcie. Dostanem výsledok, ktorý upravím na konečný tvar.